všetko, čo ste kedy chceli vedieť o e-learningu na jednom mieste. Rady, skúsenosti, rozhovory a novinky zo sveta firemného digitálneho vzdelávania vám s podporou e-learn media prinášajú Helenka a Matúš v podcaste E-learning žije. Dnes máme pre vás pripravenú takú špeciálnu epizódu, ktorú sme nenahrali sami s Matúšom, však Matúš? Nie. Ale zavolali sme si na ňu na pomoc účastníkov našej konferencie E-learn Media Cafe, ktorá, ak je dnes vychádza tá epizóda, tak sa konala presne pred 2 týždňami. Presne tak? Aha, to je všetko? Teraz už mám ísť ja? A môžeš, veď, tak čo by som im povedala? Iba by som im povedala to isté. Hej, no v zásade je to epizódka, kde sme my a našich 80 hostí. Takže sme my kládli otázky hosťom, hostia zase nám a tak sme si navzájom všetci kládli otázky, až sme z toho boli úplne urozprávaní. No a všetko toto vám teda teraz pustíme, akurát možno vás poprosíme trošičku ospravedlniť jemene zhoršenú kvalitu zvuku, pretože bolo to nahrávané naživo na konferencii, takže a občas sú tam kdejaké tie šumy, puky a šuchoty a buchoty a také veci. Tak. Ale veríme, že si to užijete napriek tomu, tak ako my sme si to užili na tej konferencii. Hej. A že vám to tie informácie a inšpirácie od účastníkov vynahradia. Tak teda, enjoy! Tak a teraz už prichádza to, na čo ste isto všetci celý deň čakali. Dáme si živé nahrávanie nášho podcastu E-learning žije. My sme si tak pracovne nazvali toto nahrávanie ako taká skupinová terapia anonymných vzdelávačov. Pretože je to experiment ako pre vás pravdepodobne, tak aj pre nás. Dobre, tak neviem, máme sa posadíme. Máme sa posadíme. Takže... Takže vítajte pri nahrávaní podcastu. Nejaké zopár organizačných informácií tým, že by to mala byť akože skupinová terapia, ako Matúš povedal, tak budeme radi, keď sa do toho zapojíte. Už sa po niektorých z vás zapojili tým, že na prvé kolo, alebo prvú sekciu tohto vstupu ste nám dodali nejaké otázky, na ktoré sa pokúsime my a možno aj vy zodpovedať, keď my nebudeme vedieť. A potom nás čakajú 2 ďalšie sekcie, ktoré budú ešte viac interaktívne a kde by sme dúfali, že sa zapojíte aj vy. A teda, nakoniec to skončí, takže sa všetci budeme držať za ruky a bude nám strašne dobre. Hej. A teda tu svietia také 3 otázky, ktoré vlastne budú v tej poslednej sekcii a boli by sme radi, keby ste sa o 1, 2 alebo si aj odpoveď na všetky 3 z nich s nami podelili. A... Ďakujem krásne. Ďakujem. Viete, toto sa vám doma pri nahrávaní podcastu nestane, že vám niekto doniesol fantastickú kávičku. Takže, aby ste si to mohli premyslieť, tak svietia tu tie otázky stále. Ak sa vám nechce rozprávať na mikrofón, kľudne ich môžete napísať odpoveď do slajdu a my to potom prečítame, ale budeme samozrejme radi, keď odpoviete a prihlásite sa. Ale samozrejme, na to máte čas na rozmyslenie, tak začali by sme. Máme vám čas na rozmyšlenú. Takže... Viete, ono, toto je experiment teda akože pre nás hlavne v tom, že my si občas a veľmi radi do svojho podcastu pozývame hosti. Ale akoby v drvej väčšine prípadov je to tak, že je tam host jeden, na najvýš 2 a malokedy sa nám podarí mať naraz proste takto 80 hostí v podcaste. Hej. Takže akoby vás bereme vlastne takto nepriamo ako hostí a budeme strašne radi, keď sa do všetkého budete zapájať. A takisto druhá vec, čo je dôležitá na konferencii, je networking. A nielen speakeri majú inšpiratívne veci, aj mnohí z vás majú inšpiratívne veci, ktoré... A možno ste sa nestihli všetci medzi sebou porozprávať, tak takto je to v jednom. Presne. Taká moja obľúbená prúpovídka vlastne je, že... Tak ako deti chodia do školy kvôli prestávkam, nie kvôli vyučovaniu, napriek tomu, že rodičia a učitelia majú teda iné ciele, tak takisto ľudia, dospelí, pracujúci, často chodia na konferencie hlavne kvôli networkingu. Nie vždycky úplne tak nutne kvôli speakerom. A my to rozumieme, proste berieme to, proste je to súčasť celej tej dospeláckej hry. Ale sú ľudia, ktorí chodia kvôli speakerom. Áno, samozrejme. Napríklad my. Dobre, takže počujem, tak máme tu prvú túto kategóriu. Vyžrebuj si nejakú otázočku. Čo si myslíte, že je najviac podceňovaný skill vo firemnom vzdelávaní a prečo ho firmy podceňujú? Mm-hmm.
Chce niekto odpovedať? Alebo máme začať my s našimi pokusmi? A keď tak sa prihláste, alebo budeme vyvolávať, ak sa nebudete hlásiť. Pozor na to. Budeme vyvolávať. Máš na to odpoveď? Ja by som povedal, mne sa napríklad, a toto napríklad dobre na to nadväzuje dnešné číslo zdieľanie esetu. A to je tá learnability. Hej? Bol to ESET, dúfam. Ano, teda ano, ESET. Ale teraz, viacej ano, spomínali ano, learning culture. Áno, práve taká tá schopnosť učiť sa. Lebo ako my všetci chceme ľudí niečo naučiť. Hej? Proste vzdelávači, to je naše poslanie. Ale nezamýšľame sa vždy nad tým, či to má ako padnúť vlastne na úrodnú pôdu. Jedna vec je nejaká technológia, sprostredkovať to, urobiť krásny vzdelávací obsah, prípadne pripraviť fantastické školenia. Ale keď tí ľudia si to tam prídu odtrpieť, tak ako asi nie je úplne ideálka. Hej, hlavne sa toho až tak veľa nenaučia, keď ich do toho nutíme. No. A ty by si čo povedala? Nie, skill? Neviem, že či je to úplne skill, možno. Ale možno by som povedala, že tak najviac je podceňovaný, ale nazvime to skill, hej, že zdravý sedliacký rozum. Ja viem, že niekedy sa to tak nezdá, ale proste ľudia, keď sa potrebujú niečo naučiť, tak väčšinou to vedia. Väčšinou ich do toho nemusíme úplne nútiť, nemusíme ich nejak sa snažiť akože oklamať, že no, sa, ako je to super a uč sa to, lebo inak by sa to neučil sám od seba. Ako ľudia sa učia aj sami od seba, takže by som povedala toto. Čiže spoľahnú sa na ľudí a potom máme menej roboty my ako vzdelávači. Presne, potom z toho vznikajú také tie kurzy, kde prvé tri kapitoly sú historický vývoj tejto problematiky na pozadí, ja neviem, ekonomiky druhej polovice 19. storočia a podobné, hej. Čo ako väčšinou nie je až také úplne super podstatné, pretože potrebujete, aby ten človek urobil túto jednu vec. Hej? A také, že zamknuté kurzy a nejaké dobre. Iné podceňované skily ano, tu v miestnosti. Máte nejaké? Áno. Tuto máme našu šarmantnú asistentku. Prepáč, Peťo, nestihol si to. Tak ja si myslím, že jeden z tých skillov, hlavne pre zamestnancov v office, naozaj ten základný, ktorý je veľmi podceňovaný, je znalosť strojopisu Outlooku. Naozaj tie veci, ktoré zazneli v poslednej prednáške, pretože predpokladáme, že ak ide človek pracovať do office, tak ich má. Ale vieme z praxe všetci, že tie znalosti sú veľmi, veľmi rozlišné, aj generačne, aj teda vo všetkých smeroch. Takže to podľa hej, mňa úplne základná znalosť, Outlook, Word. Hej, však to je, už si to ľudia pomaly ani nepíšu do tých CV-čok, lebo sa predpokladá, že toto predsa každý má. Nie, super, ďakujeme veľmi pekne. Ešte niekto, nejaký skill, ktorý vám chýba? Alebo je podceňovaný? Nič? Nič? Dobre, máme otázok. Z pustu. Tak poďme ďalej. Tak sa som vyšerbovala ja. Prečo by L&D malo byť súčasťou strategického rozhodovania firmy? No, prečo? Takto. Niekto by chcel odpovedať na túto otázku? Niekto, pardon, ja sa spýtam, je tu niekto v pozícii niečo ako CLO? Ako Chief Learning Officer, alebo niekto taký ako skutočne vo vedení firmy. Aha. Vy sa síce nehlásite, ale spústa prstov z ďalšej rady na vás ukazovala. Počkajte. Že prečo by malo byť L&D súčasťou strategického rozhodovania o biznise? No prečo by malo byť L&D súčasťou strategického rozhodovania o biznise? Už len z toho dôvodu, aby rešpektovalo súčasný trend a vývoj na trhoch, to znamená, že pokiaľ sa kontinuálne nevzdelávam, či už vo svojej odbornej oblasti, ale aj v technikách alebo v postupoch, ktoré sú súčasné a moderné, tak veľmi ťažko budem vedieť fungovať v tomto modernom svete a takisto, keď robí biznis nejaké rozhodnutie, mal by tieto trendy brať do úvahy. A pokiaľ neinvestuje do ľudí, aby sa kontinuálne v týchto oblastiach vzdelávali, a teda nielen odborne, ale práve o tých technológiách, procesoch, mindsete, tak bude stagnovať, respektíve bude stále bežať na mieste. Perfektné, to bola úplne skvelá odpoveď. Ďakujem veľmi pekne. Super. A ja teda akože poviem také trošku smutné povzdychnutie, že škoda, že nemáme v takejto pozícii viac ľudí na Slovensku. Ale verím, že sa to časom zmení, ale samozrejme, ako my radi opakujeme v našom podcaste, že je treba na to makať. Že L&D musí niečo urobiť preto, aby to vedenie tej firmy si ho chcelo vlastne prizvať k tomu rozhodovaciemu stolu. Takže je to tak trošku na nás všetkých. Dobre. Prisadnúť sám.
Čo? Alebo si tak prísadnúť sám, nečakať na pozvanie. Sa tam proste na drzovku nadspať a skúsiť niečo vymyslieť. A tu máme rovno 6 a 7 nedokončenú. Tak vyber jednu. Tak, jak často sa setkávate s tým, že klienti poptávajú nejaký e-learning pro fázi pre-boardingu? My už sme sa s tým stretli raz. Minimálne asi, raz? No minimálne raz, možno dvakrát. Možno takže dvakrát. Nie veľmi často, by som povedala za nás, nie ako často, firma. No. A používate niekto nejakú formu vzdelávania už v rámci nejakého pre-boardingu? Ešte predtým, než človek príde a sadne si zahltíte ho všetkými BOZP-čkami a GDPR-kami a takýmito vecami? Áno? A chcete nám tomu niečo povedať? Nie. Výborné. Nevadí. Nevadí, ale... Jasné, chceme. No, jasné. Ale vždycky je to dobrovoľné. Ďakujem. Nie je to, ale teda z dielne L&D, je to z dielne kolegyň z rekrutmentu, z TA, talent managementu. A práve minulo mi nazdielali, veľmi sa mi to páčilo, lebo prepájame to v rámci onboardingu, čiže čo dostane ten uchádzač ešte než k nám ide. A je tam, nie je to úplne vzdelávanie, ako by ste si na L&D predstavili, ale sú tam všetky užitočné informácie, ktoré potom aj na tom onboardingu, na tom prvom dni dostanú, ale v takej už elaborovanejšej forme. Taký úvod do firmy, história, základy, možno nejaké produktové, také veľkom balíček. A teda, to je v takej fáze, že ešte len sú v tom prijímacom procese, či je to vo fáze, že už sú v podstate sú prijatí, ale len čakajú na ten dátum? S tak, aktovkou do práce. Tá druhá možnosť. Mhm. Hej, dobre. Super, ďakujeme veľmi pekne. A niekto pekne? Ešte predtým, než príjmete... Aha, už, koľko rúk. To je super. Tak... Poďme na to. Keďže sme mali možnosť predstaviť na štvrtkový webinár, tak tým, že vlastne nie je to také samozrejme, že k nám tí zamestnanci, teda naši živnostníci sa úplne hrnú, ale my sa snažíme aj takto zaujať a kolegovia, manažeri, riaditelia to využívajú v rámci náborových stretnutí, že rovno ukážu, že vlastne ako vyzerá to naše vzdelávanie vo firme, ako sa vzdelávame, ako vyzerá taký obsah štvrtkového webinára, najmä ak sú tam také témy predajných zručností, vyjednávacích, proste veci, ktoré ich zaujímajú, ktoré nenajdu bežne na trhu, a vie to byť také dobré kritérium potom, že sa rozhodnú, aha, že tam to proste fičí tak, ako si predstavujem. A je to už taká súčasť troška aj vzdelávacia pre nich. Hej, vie toto práve, že sa na základe toho rozhodujú. Áno, máme tu nové ruky ešte tam vzadu, Peťo? Super. No, za nás je to v podstate tak, že my máme tiež preonboardingovú apku, ktorá sa spúšťa ľuďom ako náhle v podstate príjmu ponuku. Trvá to väčšinou tak nejakých tých 6-8 týždňov, čo im chodia každý týždeň nejaké informácie ohľadom banky, ohľadom nadácie, ohľadom vzdelávania, čo ich všetko čaká pred nástupom a potom aj po nástupe ešte. A je to vlastne naozaj taká veľmi veľa informácií, ale ktoré sú postupne im tak ako keby dávkované. Ďakujem veľmi pekne. Áno. Super. Peťo, ešte ťa poprosím, ak by si rýchlo prebehol túto dopredu. Hey, tak vás si potom zavoláme do podcastu na celý diel. Áno, presne, ešte vám tu pridáme jedno kreselko. Ono to nie je štandardný pre-onboarding ako taký, ale my máme rozbehnutú a veľmi dobre zavedenú akadémiu pre študentov, kde ich učíme v rámci Skills Academy z rôzne kľúčové zručnosti, ktoré sa im zídu. A máme z toho veľmi dobrý feedback práve aj čo sa týka ich potom účasti na našich ďalších programoch a aj job applications. Takže Skills Academy pre študentov v rámci pre-onboardingovej fázy. Hej, čiže to je ešte úplne na začiatku, ešte ani nerozmýšľali. Pred tým ako vôbec onboarding. Ešte sú v škole v podstate. A už. Aha, super, super, perfektné. Tak ďakujeme veľmi pekne. A chceme ešte jednu otázku, lebo už ako aby sme to zase nenatiahovali strašne dlho. Áno, máme pripravených, totiž ako sme hovorili, niekoľko sekcií. Ak náhodou by zostal čas, tak dokončíme otázky, ale teda prešli by sme teraz na takú sekciu, do ktorej sa veríme, že zapojíte všetci a nebudete musieť všetci pri tom rozprávať. My budeme rozprávať a vy sa zapojíte. Viete zdvíhať ruky. Hej, presne tak. Hej. Takže máme pripravených niekoľko otázok, aj by som to prepla, neviem, kde ten kliker. Ale to je jedno, tam sa zmení len názov sekcie. Takže, áno, teraz si vyskúšame, či ste ešte stále ochotní sa pohybovať. Hlavne teda takýmto spôsobom tie ramená sme si ráno rozcvičili. Tak možno prvá otázočka. Počúva to niekto z vás náš podcast?
Tak to je super. Tak to sme strašne radi. Aj to bola taká jednoduchá, nad ktorou nebolo treba moc rozmýšľať. Čakal som tak našich kolegov. Perfektne. A teraz trošičku ťažšia. Kto z vás meria dopady vzdelávania na biznis? A tu už tie ručičky tak úplne nefungujú. Také polovičné niekde. To je škoda. Ale nevadí, dostaneme sa tam raz určite. Kto z vás sa po vzdelávaní venuje aj transféru? Teda nejak zabezpečiť, aby to, čo sa ten človek naučil, aj bol schopný a mal možnosť to previesť do praxe. A to je jedno, či už je to nejaký spôsob, taký spaced learning, alebo pripomínanie, refreshery, alebo zapojenie manažéra, nejaký coaching, mentoring, alebo niečo iné. A máte niekto niečo také? Aha. Je to také váhavé? Máte? Super. Tuto? Niekto ešte? Transfer? Super. No, to by sme povedali dobre, tak. Dobre, je to také... Skoro štvrťka miestnosti. Na tieto dve otázky, v ideálnom prípade, v ideálnom svete, keď sa tu na budúce stretneme niekedy, tak pôjdu všetky ruky hore. Hej? Tak by to malo byť totižto. Dobre, nevadí. Je u niekoho L&D pri rozhodovacom stole, to sme si už tuto zodpovedali. Ale možno aj u niekoho iného to, že tu nie je iný CLO, neznamená, že tu to iní nemajú. Takže je u niekoho z vás ešte CLO vo firme a rozhoduje vzdelávanie tiež o biznise? No dobre, tak tu sa ruky nedvíhajú. A teraz budú také citlivé otázky, hej? Akože, ale nie sú proti GDPR, hej? Takže, krátia sa vám budžety na vzdelávanie? Komu sa krátia? Oj. No, nie je to zďaleka také strašné. Ale ako nie sú to všetky ruky, hej, to sa veľmi tešíme. A toto sme si všetci veľmi bolesne a živo teda všimli a uvedomili pred, koľko už je to, 4 roky? Skoro? Už je to viac? 5. 4,5 roka. No. Vtedy to bolo drsné, čo? Ale tak neviem, dúfam, že sme sa teda odtedy trošičku poučili. Mne sa páčilo. Ja som bol nedávno na konferencii People Business Summit v Košiciach a tam pán, ktorého meno som síce zabudol, ale bol to Chief Operations Officer a sirárne Bell Slovensko, ak poznáte všetky také tie Baby Bell karičky a také tie veci. A on mňa úplne pohľadil po duši, on povedal, že u nich sa na vzdelávanie nesiaha. Vzdelávanie proste, bez ohľadu na to, aký je ťažký práve život, proste vzdelávanie je necesita, ako to nazva, nutnosť, ktorá musí ostať zachovaná. Je to proste svätá vec, na ňu sa nesiaha. Ja si prajem, aby takto premýšľali všetci ďalší ľudia na svete. Dobre, a teraz to otočíme naopak, hej? Navyšujú sa u niekoho budžety na vzdelávanie? Jedna ruka, super! 1,5. To sme radi, ako to sme sa báli, že nebude nikto. Hej. Chcete nám k tomu niečo povedať? Lebo čo si presadíme, to máme. To je pravda, že niekedy sa treba o to trošku viacej pobiť. Málo kedy to spadne samo z neba, ale no je to tak, no. Vždy, keď sa povie vzdelávanie, ježišmarja, to sú nejaké tie klikačky, e-learningy a neviem čo, a ono to často práve tak není. Dobre, nevadí. Ešte dve otázočky. Vzdelávajú sa vaši zamestnanci v pracovnom čase alebo mimo neho? Takže v pracovnom čase? Super. Vo voľnom čase? Máte aj. Super. A vlastne všetci. Tak to väčšina ľudí to bola aj. Ale takto, pozor. Dobrovoľne vo voľnom čase? A to už sme niekde inde. Povinne vo voľnom čase? Nesedia nám počty, Zdalo sa, že nesedeli úplne tie počty. Ale akože, ak sa vaši zamestnanci dobrovoľne vzdelávajú vo voľnom čase, tak to je ako veľmi dobrá vizitka firmy. Skutočne o tom sme sa bavili v dnešnej epizóde, ktorá teda vyšla dnes. Bola nahrata predtým práve, že poznáme také prípady, kedy zamestnanci nemajú úplne vyčlenený nejaký čas alebo nie je im umožnené sa vzdelávať v pracovnom čase. Hej? Ale aj napriek tomu sa to od nich očakáva. Napriek tomu sa to je asi ten najhorší prípad. Budú. Tak sme radi, že to nie je teda akoby prípad tejto miestnosti. Asi takí ľudia nechodia na našu konferenciu, lebo ich nezaujíma, čo máme ponúknuť. Dobre, posledná otázočka.
A to sa tak vrátime vlastne na začiatok dnešnej konferencie a to je, používate už reálne vo svojej práci vzdelávačov umelú inteligenciu? Kto? Perfektne. A prosím, povedzte nám k tomu niekto niečo, hej? Lebo ako používame to skoro všetci, ale máte niekto nejaký zaujímavý spôsob, čo není len, že včera som sa spýtal ChatGPT, ho nech mi dá 10 nápadov na názov kurzu. Sneža sa hlási. Neviem, Peťo sa tam rozbehol, takže... Bolo mi naznačené, že sa hlásiš. Áno. No, my používame jednu platformu, ktorú používame ako doplnok blended learningu pre našich klientov. Takže okrem vzdelávania rozvoja, ktoré robíme prezenčne alebo online, tak používame tzv. AI sparring partnerov na nácvik konkrétnych zručností vo forme roleplays a aj následného feedbacku od tej AI, ktorá je vlastne napromptovaná a nastavená tak, že všetky tie koncepty a techniky pri tých zručnostiach vie odfeedbackovať tomu človeku, ktorý s ňou vlastne toho sparring partnera hrá na tých rolovkách. Super. A je to v slovenčine alebo v angličtine toto? Všetky jazyky to už podporuje. Všetky jazyky už to Ale teda ja som skúšala angličtinu, slovenčinu, ale sú tam rôzne. Super. A čo je to teda za aplikácia? Prepáč. Je to aplikácia Personeo. Personeo? Mhm. Aha, aj vyvinutá s šikovnými slovenskými pánmi. Super, super. A teda to je to, čo sme si, to je to, čo sme si vždy hovorili, že to do e-learningu nebude. Hej. No. My to používame ako doplnok vlastne po nácviku, po tréningu tých zručností, kde tí ľudia si to trénujú s lektorom, navzájom medzi sebou, tak potom majú možnosť ako v rámci follow-upu v bezpečnom prostredí si to zahrať so sparring partnerom AI a s avatarmi. Perfektné, perfektné. Super, ďakujeme veľmi pekne. Ešte niekto má nejaké takéto zaujímavé využitie AI, o ktorej by ste sa chceli podeliť? Keď nie, nevadí. Môžete neskôr napísať, alebo... Povedať. Alebo keď nám napíšete, hocikedy, čo sa týka nášho podcastu, hoci čo máte na srdci a chceli by ste proste zdieľať so svetom, prosím napíšte nám, my vám dáme potom kontakty na nás. A my si vás strašne radi pozveme do toho podcastu a bude to už takej menej... Nie každý sa chce hlásiť takto na verejnosti, ja to chápem. Ja sám som zarytý introvert, ktorý najradšej sedí v tme a zime doma. Hej, a preto úplne ma tu moderátor. A preto moderujem konferenciu. Takže prosím, ozvite sa nám, veľmi radi sa s vami o čomkoľvek porozprávame. Teda samozrejme, keď sa to týka nejakého vzdelávania alebo rozvoja ľudí vo firmách. Ja myslím, že by sme mohli prejsť na tú poslednú... Poslednú sekciu. Klik. A čo vy? Hej. Takže teraz prišiel čas odpovedať naše tri otázky, ktoré tu svietia od začiatku. A v podstate niečo z toho ste už aj spomenuli, niečo z toho ste už aj povedali, ale veríme tomu, že máte aj nejaké ďalšie inšpirácie pre tú kolegov na konferencii. Tak má niekto niečo, čo urobil v rámci vzdelávania, že ste na to hrdí, niečo, čo sa vám podarilo, niečo, čo by mohlo inšpirovať ostatných? Ja by som to takto ešte možno upresnil, že speakeri sa s nami podelili o to, čo sa im podarilo. Hej? Ale možno sa im všetko nezmestilo do prezentácie a ešte by chceli nejaký jeden bodík, takže to je pre speakerov. Alebo síce nám povedali, čo bolo krásne, ale už zabudli spomenúť všetky tie pardon my French fuck-upy, takže aj to by sme radi počuli, ak máte. Alebo proste ste neboli speakerom na dnešnej konferencii, čo je skoro až zvláštne, pretože mám pocit, že už tu boli všetci dnes na pódiu. A chceli by ste sa predsa len podeliť. Prosím, podelte sa. Prípadne sa môžete podeliť s poslucháčmi tohto podcastu, ktorí tu nie sú, čo také bolo pre vás inšpiratívne. Možno, že čo využijete, možno, čo sa chystáte aplikovať, že vás to inšpirovalo natoľko a nemusíte to chcieť aplikovať, ale možno aj niečo hej, také môžeme, ste to našli. Môžeme sa odpichnúť od tej tretej otázky. Čo ste dnes ráno ešte nevideli a dozvedeli ste sa nie nutne od speakerov? Ako som vravel, ľudia často chodia na konferenciu, predovšetkým kvôli networkingu. Čo ste dnes ráno ešte nevedeli? Ja, toto je v prvej triede. Či si sa hambia. No, dobre, tak ja by som povedala, že by som vyvolala speakera, ktorý práve teraz zmizol. A to je kto? No, Martin Šimčík, nevidím ho, tam sedel. No, veď toto. Povedal, že mal toho príliš veľa, čo sa mu nezmestilo do prezentácie. No, nevadí. A kto ešte z milých speakerov, ktorým sa niečo nezmestilo do prezentácie? Dámy? Všetko sa vám zmestilo? Super. Dobre, tak vyzerá. Škoda. Áno, áno. Prosím, mikrofón.
Dobre, máme tu... Super, to si veľmi radi počujeme, vypočujeme, lebo my zase radi o nich počúvame. Takže tým, že v tom prvom bode už ste počuli dvoch speakerov z Vúbky, ktorí hovorili o tom, na čo sme hrdí, že sa nám podarilo. Ale to druhé, čo sme skúsili a nevyšlo, tak je... A nechceme to volať, že agilná transformácia. My naozaj sme nešli do žiadneho akože veľkej agilnej transformácie, ale snažili sme sa tým štandardným up-to-down alebo teda top-down spôsobom presadzovať nejaké agilné princípy fungovania. No, nevyšlo. Takže sme obrátili kormidlo, ideme bottom-up a oveľa väčší efekt zaznamenávame aj impact. Že viac sa nám podarilo nakúpiť či už tým jednotlivcov, projektové týmy s tým lídrami, ako je štandardne z hora nadol. Takže skúsili sme, nevyšlo, ale poučili sme sa, nevzdávame sa. Ale to znamená, že agilitu ste nevzdali, len ten spôsob, akým k nej prísť. Akým k nej prídeme. Tú cestu sme zmenili. To je zaujímavé. To, očividne s tou agilitou bývajú problémy, lebo to sme tu počuli pred rokom alebo dvoma, už si nepamätám, že tiež to teda nebolo úplne to pravé orechové pre vzdelávačov. Ja by som skôr povedal, že bývajú často problémy s tým top-down, že pokiaľ to není úplne že úprimné bottom-up, tak nie vždy to dopadne na úrodnú pôdu. No. To by nám možno Michal Bača vedel povedať o vnútornej motivácii trošičku. Tu tiež neviem, nie. Či tu ešte je medzi nami. Alebo je v demozóne a čaká, že si niekto príde vyhrať psíka. Dobre, tak teraz je priestor ešte pre ďalšie zdieľanie. Určite máte niečo, na čo ste hrdí, alebo čo vám nevyšlo. Alebo čo ste sa dnes dozvedeli, verím, že také niečo sa nájde. Máme poslednú minútu. Kto to stihne za minútu? Poslednú minútu, posledných 6 minút. Nevadí. 80 hostí a ani jedna odpoveď. Ale respektíve jedna odpoveď, pardon. Nevadí. Ďakujeme veľmi. Máme ešte 5 minút a môžeme pokračovať otázkami. Tak. Že by sa nemali iba jednu. Tak čo sa nám podarilo, ja som, nie som teda interný tréner, ale teda nejaký externý, venujeme sa tiež firemnému vzdelávaniu, Súko Coaching. A čo sa nám podarilo, na čo som naozaj hrdá, aby to nevyznelo možno ako také promo, ale moja srdcová téma je dizajnové myslenie. A veľakrát to vo firmách bolo brané možno ako taký buzzword, alebo nie každá firma do toho šla, alebo boli tam rôzne očakávania, ale teraz už aj takýmto možno advanced témam sa firmy začínajú otvárať a vidia, že môžu im pomôcť vyriešiť tie výzvy a ja sa z toho úprimne tak teším. Takže. Akože si zaznamenala, že viacej firiem má záujem o takéto témy. Mm-hmm. Že už ideme skúsiť aj možno týmto smerom, že ako rozvíjate aj to kreatívne myslenie. Mm-hmm. Takže. Super. A za mňa tak trošičku dizajnové myslenie spadá do kategórie common sense. Mm-hmm. Ale, to je ten podceňovaný skill. Ale je to presne jeden z tých podceňovaných skillov, ktoré práve preto, že tomu niekto dal taký buzzword, tak teraz je to také, že ježišmária, design thinking. Hey, no, vnímame to, že to je iba také, že na rozvíjanie produktov a iba možno Amerika a podobne, ale je to na služby, je to na všetko a vie nám naozaj pomôcť. Neviem, aké sú skúsenosti, možno aj v publiku, aj to by ma zaujímalo, ale teda... Tak spýtame sa, má niekto skúsenosti s design thinkingom? Kto má, zdvihne ruku. Super. Peťo, možno ešte to dnes jeden mikrofón a necháme ho rovno tuto v druhej lavici. Nie, tak my sme radi. Tak my sme design thinking začíname implementovať v rámci projektového riadenia, alebo akým spôsobom formujeme a riadíme projekty. Veľmi jasným príkladom je u nás na HR, alebo na oddelení HR, akým spôsobom vlastne rolloutuje čokoľvek, čo chceme vykreovať, alebo čo chceme implementovať do banky. Napríklad čistý smart work začína celým tým procesom od insightu, zapojenia tých, čo sú to klientov našich budúcich, teda to sú v tomto prípade zamestnanci, prototypovanie, všetko, testovanie a potom implementácia rollout. Takže my ideme design thinkingom, ako keby v tých našich veľkých projektoch určite. Takže je to proces, nielen common sense. Áno. Samozrejme, jasné, ale akoby takéto vnímanie toho design thinkingu je z tej kategórie. Super. Ešte, ako nebudeme vás vyvolávať. Keď sa chcete prihlásiť... Vidíme ruku, Peťo. Peťo, naspäť trošičku. Tak, ďakujeme. Tak ja ešte pochválim, lebo kolegyňa sa nechcela chváliť. Nie? Fakt? No dobre. U nás vo firme, čo teda, ja by som, tá kategória jedna, že na čo sme hrdí,
Nevidela som to veľmi tak rozšírene na trhu, ale máme internú vzdelávaciu konferenciu pre všetkých zamestnancov. Kolegyne to tu spomínali v rámci prezentácie. Tá sa posunula z týždenného programu na mesačný program, ktorý je naozaj že nabitý rôznymi zaujímavými témami, ktoré vyberáme vlastne na základe feedbackov alebo aj nejakého demandu od biznisu. A sú to poväčšine softskillové témy. Tento rok sme v podstate tam zapojili aj medzinárodných speakerov, aj našich interných zamestnancov, ktorí sa venovali napríklad okrem iného aj téme umelej inteligencie. Máme tam aj našich štandardných dodávateľov v rámci vzdelávania, ktorí vyberajú rôzne témy. Je to tak naskladané, že si tam každý niečo nájde. Bolo to natiahnuté na mesiac, skoro každý deň tam bežia nejaké workshopy, prednášky, webináre, tímové aktivity, keynote speeches, čokoľvek, dá sa prísť osobne, je to online, je to hybridne a veľmi dobrú odozvu máme od tých zamestnancov a z hľadiska L&D je to podľa mňa aj taká akože výhra, lebo tí ľudia sa naozaj koncentrovane zamyslia nad tým vzdelávaním a sú to veľmi, veľmi zaujímavé témy, čiže venujú sa naozaj že mesiac tomu vzdelávaniu, tomu rozvoju, zamyslia sa nad sebou a vedia si to tak lepšie plánovať a samozrejme v rámci toho plánujeme aj sessions Grow with ESET, kde sa naozaj môžu s kolegyňami venovať tomu vzdelávaciemu plánu alebo nejakému svojmu rozvoju. Tak na to sme hrdí. Super, super. Je to taká veľká vzdelávacia aktivita. Hej, no. To je vlastne taká tá cesta k tomu nášmu svätému grálu nás všetkých vzdelávačov, tá learning culture. By bolo dobré ju dosiahnuť tak nejak aj všeobecne vo spoločnosti. Nebudeme politicky, samozrejme. Ako vždy. Dobre, podľa mňa sa nám čas naplnil. Takže ďakujeme veľmi, veľmi, veľmi krásne vám všetkým našim mnohým hosťom. A normálne hovoríme to, že teda všetky zdroje, z ktorých sme čerpali k našej dnešnej epizóde, nájdete na našej stránke elearnmedia.sk/podcastu. Vidíte, tu si ho môžete aj naskenovať. Ale tentokrát vám nepovieme, že tam nájdete zdroje, ale nájdete tam sami seba už o 2 týždne. Kto by náhodou nechcel byť počutý na tejto... Nebojte sa, nebude tam žiadny videozáznam z tohoto, bude tam len teda audio. A kto by nechcel byť počutý, samozrejme, zastavte sa za nami, veľmi radi vás tady nejak u mne vystriháme. No a... Ďakujeme veľmi pekne za zdieľanie. Ďakujeme, že sa zapojili do tohto experimentu a odvážnym jednotlivcom, že sa s nami podelili o svoje skúsenosti. Presne tak. A my sa už teraz tešíme na stretnutie s vami opäť o 2 týždne. Teda takto to hovoríme v tej audioverzii. A samozrejme to platí, kto sa rozhodnete počúvať náš podcast aj naďalej, alebo teda začať počúvať náš podcast, tak budeme veľmi radi, keď sa s vami opäť stretneme. Super. Ďakujeme veľmi pekne. Super.